Zdravím, moje meno je Robert Lenický, som sportový trénovateľ UDSK a vítam vás pri v poradí už štvrtom tutoriále k programovaciemu jazyku VBA, čiže Visual Basic for Applications. V tomto videonávode by som chcel ukázať funkciu if a ešte pár ďalších vecí. Takže otvoríme si Excel. Developer macros. Otvoríme si nové makro. Create. A je to tu. Takže na začiatku si zadefinujeme nejaké pramené. To sme si už ukazovali v predchádzajúcich návodoch. Takže dim a s integer. Budeme používať iba integery. Dim b s integer. Tak. Teraz. Funkcia if. Takže. Relatívne jednoduchá. If a sa rovná b. Then. Čiže ak a sa rovná b, potom enter a napíšeme, čo sa má vykonať potom. Potom sa vykoná, povedzme, message box, ktorý sme sa tiež už ukazovali. A v tom message boxe sa napíše a sa rovná b. A v podstate môžeme ukončiť if. Ten vždy ukončujeme ako end if. Je to najjednoduchšia forma ifu. Toto môžeme teoreticky dať do jedného riadku. Ja to zvyknem štruktúrovať, pretože väčšinou tam toho býva viac. Takže takto. Teraz vlastne, keď to pustíme, tak to definuje sa Ačko ako integer, Bčko ako integer. Nezapisujú sa tam žiadne hodnoty, takže obidve sú nulové. To znamená, že tu sa skontroluje, či A sa rovná B. Ak sa A rovná B, vykoná sa to, čo je vnútri ife, čiže toto. A napíše to tú hlášku. Tak to pustíme. Napíše to hlášku, ukončí sa to. Dobre. Ak by sa A rovnalo povedzme 1, Bčko je stále nedefinované, čiže je 0, tak toto nie je pravda. A tým pádom sa tento message box nevykoná. Takže keď si to pustíme, nič sa nestane, program prebehne cez to. To, čo je vnútri, sa nebude vykonávať. Môžeme to ďalej štrukturovať, ten if. Takže else. A v podstate, keď sa A rovná B, tak sa vykoná toto a else. Čiže ak sa nerovná A B, tak sa vykoná niečo iné. Môžeme si tam dať ďalší message box. A sa nerovná B. Teraz keď to pustíme, tak sa nám vykoná tá druhá časť, čiže A sa nerovná B. If má ešte ďalší úroveň a to je else if spolu a funguje to, teraz sa to definuje obdobne ako tu. Môžeme si dať A je väčšie ako B, then a sem napíšeme, čo sa má udiať. Má sa udiať, že sa dá hláška A je väčšie ako B. Takže keď si to pustíme, tak sa nám zobrazí táto hláška, pretože Ačko je 1, to je viac ako 0, čo je B. A je väčšie ako B a ukončí sa to. Čiže ak potrebujeme viac podmienok, môžeme stále použiť if. Dáme tam else if, dáme tam else. Tých else ifov môžeme dať niekoľko, môžeme dať else if. A je menšie ako B, then. Zjednodušíme si to. Paste a je menšie ako B. Stále sa to vykonáva. Ačko dáme minus 1. Pustíme to A je menšie ako B. Takže takto ich tam môžeme dávať niekoľko. Keď už ich je príliš veľa, tak sa zvykne používať case, ale potom až neskôr. A vlastne teraz by som chcel vytvoriť trošku komplikovanejší program. Nie až taký komplikovaný. Dim c s integer si definujeme, ešte jedno. A bude to program, ktorý bude počítať najväčší spoločný deliteľ. Greatest Common Divisor. A ešte si definujeme ičko, dim i s integer. Tak. Máme tieto 4 premenné. A teraz si dáme príkaz input box, ktorý sme si už vysvetlovali v predchádzajúcom videu. A v tom
tom bude napísané zadaj prvé číslo. Na užívateľa vyskočí hláška, kde bude tento text a užívateľ bude mať zadať nejaký vstup, nejaké číslo. Názov okna, ktoré na neho vyskočí, sa bude volať povedzme zadanie a bude mať defaultnú hodnotu 10. Takže keď si to si dáme break, teraz keď si to pustíme, tak sa nám program zastaví tu. Takže zadaj prvé číslo, takto to vyzerá, zadanie, zadaj prvé číslo, defaultná hodnota 10, môžeme dať 15, OK. Dostávame sa do ďalšieho kroku. Takto spravíme rovnako aj Bčko. Takže B, zadaj druhé číslo, užívateľ zadá dve čísla, defaultná hodnota bude iná, 15. Tak, užívateľ zadá dve čísla a potom bude mať za úlohu uhádnuť, ktoré, aký je najväčší spoločný deliteľ týchto dvoch čísel. Toto si zmažeme. A teraz na to, či zadal správnu hodnotu, potrebujeme vypočítať najväčší spoločný deliteľ v programe. Takže to bude hodnota C. A C je, keď si pozrieme, keď sa vrátime do Excelu, tak Excel to má niektoré zaujímavé funkcie. Máme si fx functions, all. Keď si to zaskrolujeme, keď si tam dáme gcd, tak tu je gcd, returns the greatest common divisor. GCD, zátvorka, zadáte dve čísla, tri čísla, štyri čísla a vypočíta vám to. Keď chcete toto použiť v VBAčku, túto funkciu, tak sa to robí pomocou worksheet function.gc. To sú tie funkcie, to si môžete scrollovať, GCD. Zátvorka a tie dve čísla. Chceme spraviť z týchto dvoch čísel najväčší spoločný deliteľ, čiže A čiarka B. Koniec zátvorky, to je všetko. Jednoduché. Teraz užívateľ zadá to, čo si myslí, že je najväčší spoločný deliteľ a my to pomocou ifu potom porovnáme. Takže i input box klasika. Bude tam text, aký je najväčší spoločný deliteľ čísiel. A teraz, toto som ešte neukazoval. Ako keď chceme do takéhoto input boxu alebo pri message boxe to funguje presne takisto, keď tam chceme vložiť tento text a zároveň tam chceme dať hodnotu napríklad Ačka. Ako sa to robí? Robí sa to tak, že pokiaľ je to v úvodzovkách, tak to program berie ako string, čiže ako text, tento text nám to vypíše. Ale keď tam chceme dať hodnotu Ačka, tak musíme ísť mimo úvodzoviek a keď chceme pridať tú hodnotu k tomuto textu, tak to musíme spojiť endom. Takže end A. Čo nám to spraví? Napíše nám, aký je najväčší spoločný deliteľ čísiel a hodnotu Ačka. Chceme tam dať aj Bčko, čiže zase dáme end, dáme úvodzovky a ako text. Zase end a B. V podstate teraz nám to spraví, aký je najväčší spoločný deliteľ čísel 10 a 15 by nám to malo napísať na obrazovku. A ešte môžeme dať názov toho okna, bude hádaj. Takže taká jednoduchá hra. Tento if si potrebujeme upraviť. Takže keď je Cčko, čo je najväčší spoločný deliteľ, rovnaký ako to, čo zadal užívateľ, čiže C sa rovná I, tak vtedy mu to napíše messagebox správne. Ikriček. Toto nepotrebujeme. A ak to nie je tá istá hodnota, tak mu to napíše nesprávne. Pustíme si to a malo by to prebehnúť
tak, že najskôr sa definujú teda Ačko, Bčko, Cčko, Ičko ako integer s nulovými hodnotami. Potom na užívateľa a užívateľa vyskočia najskôr jedna tabulka, má zadať hodnotu Ačka, druhá tabulka zadaj hodnotu Bčka, potom si program vypočíta najväčší spoločný deliteľ týchto čísel, potom sa ho opýta, nech zadá hodnotu Ička, čo je vlastne, čo mal by najmenší spoločný deliteľ, užívateľ niečo zadá, on to porovná, ak je vypočítaná hodnota a tá, čo zadá užívateľ, rovnaká, napíše mu to tabulku správne, ak nie, tak mu to napíše tabulku nesprávne. Play. Takže, zadaj prvé číslo. Prvé číslo máme defaultnú hodnotu 10, dáme napríklad 100. Druhé číslo 150. A tuto vidíme spojený ten reťazec, čiže aký je najväčší spoločný deliteľ čísiel a už tam máme to 100 a 150. Takže malo by to byť 50, dáme Enter, je to tak správne. Pustíme si to ešte raz, máme tu teda 10, 15 a keď dáme nejakú inú hodnotu, nesprávnu, napríklad 4, tak je to nesprávne. Ešte môžeme niečo pridať. Môžeme napísať, že messagebox správna hodnota je medzera end. A teraz k tomu endu potrebujeme dať Cčko. Takže keď on zadá, máme 10-15, zadá nesprávnu hodnotu, nesprávne a ďalšia tabulka správna hodnota je 5. Takže taká jednoduchá hra. V tomto videonávode sme si teda ukázali, opäť sme si spomenuli, ako sa deklarujú premenné, ako sa používa input box, message box, ako sa spájajú vlastne stringy a hodnoty v input boxoch a message boxoch pomocou tých endov a samozrejme, ako funguje if, toto je v tej najjednoduchšej forme. Takže to bolo z tohto videonávodu asi všetko. Ďakujem za pozornosť, ak sa vám video páčilo, nezabudnite sa prihlásiť na odber.